Pred približne mesiacom sme predstavili tretie vydanie odvodového bonusu, čo je naša zásadná reforma odvodov a sociálnych dávok. Približne pred dvomi týždňami sme predstavili našu víziu SAS do roku 2024, kde vlastne predpovedáme nejaké trendy, vychádzame z nejakých trendov a stanovili sme si našich 8 jasných priorít. Dnes sme mali programovú konferenciu, je to ďalší krok v našom snažení o to, aby sme potvrdili, že SAS je hodnotovo ukotvená strana, že máme v tom úplne jasno, čo chceme robiť, ako to chceme robiť a že práve my sme strana, ktorá si potrpí na to, že sme strana odborníkov. Koniec koncov to, že pravidelne máme najlepší volebný program, to len potvrdzuje. Vôbec nesúhlasíme s názormi, že programy aj tak nečíta nikto a tak ďalej. Naopak, myslíme si, že volič musí presne vedieť, čo môže od koho očakávať. Samozrejme, hrajú okrem programu aj iné veci veľkú rolu, napríklad, či za stranou sú nejakí oligarchovia, či hlavní predstavitelia strany držia slovo, držia predvolebné sľuby. Myslím si, že tam po 8 rokoch, čo SAS existuje, nemusíme už vôbec nič dokazovať. Preto sme sa aj túto jeseň zamerali na program. Voľby oficiálne budú až o 3 roky, ale to tak nemusí byť. Možno už budú aj skôr a my určite chceme byť prekvapení. Teda pripravení, aby sme neboli prekvapení. Takto som to chcel povedať. A je to preto, lebo vôbec nestačí plánovať celé svoje úsilie len na obdobie do dňa volieb. Práve naopak, potom začína ten ťažký zápas. Potom, až sa ukáže, ktorá strana ako dobre, ako kvalitne bola pripravená. A práve toto obdobie je pre nás veľmi dôležité a práve preto už teraz, aj keď sa niekomu môže zdať, že v predstihu, sme predstavili našu víziu, budeme čoskoro predstavovať aj ďalšie dôležité zásadné reformy a aj preto sme dnes mali našu programovú, v podstate každoročnú programovú konferenciu. Na záver dovolte mi povedať dve veci. Poprvé, SAS, ktorá má 170 členov, jasne dokazuje, že vôbec nie je potrebné mať tisíce, alebo stovky, alebo čo len 500 členov. Oveľa dôležitejšia je kvalita. A práve si myslím, že toto strana SAS a jej členovia potvrdzujú. Tu druhú vec, dovolte mi oznámiť, že najneskôr začiatkom roka chcem predstaviť tím, ktorý začne pripravovať komplexnú reformu zdravotníctva a približne takto o rok by sme tú reformu zdravotníctva chceli prezentovať. Tento tím budem v úvodnej fáze prvých niekoľko mesiacov viesť ja osobne a potom časom dúfam, predpokladám, že sa vykryštalizuje ten vhodný tím líder. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť.